Taký som rád, že som sa vás bál, ale pritom vy ste sa ma báli. Ja som sa vás bál. Hovno. Vy ste sa ma báli, kurva. Potom ja som sa vás začal báť, keďže som bol až moc zlý. Potom som sa dosral zo seba. Teda, keďže som nechcel byť v dospelosti, alebo tak, v dospievaní zlý. Chcel som byť dobrý chalan, dobrý kokot. Chcel som makať, robiť, pracovať, proste money, na kopu. Všetko som to rozjebal, na kokotačom, Slovák som, ja som Slovák najlepší Slovák. Janko je môj otec. Takže tak, no. Jaj, ty vole, paráda, ty pičo. Na 2 dní mi dala trávu, minimálne na 2 dní tá holka, teda. To boli 2 holky. Nevypadali jak lesby. Možno boli, aj keď troška vypadali, možno, neviem. A teda za jeden deň, ty vole, 200 km či koľko som prešiel. Plus teda drifty som videl, dostal som trávu, dostal som žradlo, teda žradlo som vykeril. Ráno som si vybavil zadarmíko pivo. Teraz tam nabehnem naspäť asi a idem si po to euro 50 a pivo 9V. Je zase nejaký vlk tam nakreslený, takže určite to mi padne dobre. Takže tak, dobrý deň, dobrú noc, jalach, goodbye, čaute.